som mladý, krásny a zaneprázdnený. Takže musíte vydržať. Čau vec, čau vec. My sen. Now it's Treba zmeniť Samsung, reality. 100%. This is my To boli 3 po sebe, nové zaby? Ty kokos. realita. Čože? Čo mám My štvrtý po sebe. my sen. Duffy Pretigo, 910. Ahoj. Sem byl 1-0. Ahoj, dnes jsem byl u sebe vraždy kamaráda, doufám, že mi zlepšíš náladu. Čo ti jebe? To si mi hned najebal bremeno, jak kokot hneď na úvod. Tebe zajebalo. Kamoško, ty koko, no ja neviem. To je ako halus. Do píče, to je ľúdo, kamaráde. Hlavu hore, nejakým oným. Čo to kurva? Aj teraz sa niekto u nás, ale nejaký sebevrah. Jeden sa u nás utopil a ďalší tiež sebevrah. Čo ty mluvíme, ty kokos? Odraz do píče, feels bad, man. Hej, ja som sa zautopil. Včera či prečo, či kedy? Takže tak, doži, za 10. Dáfi, je mi to ľúto. Dík za tvoj resub, ďakujem pekný večer. Neviem, či ti zlepším náladu, pretože ja si nezlepším nič náladu pri takej onej. Rozumieš? Je to streda skúrená. Takže tento Imgur. Staré časy. Jep. Staré časy. Cháni, všetci ste mi dali link. Keby na každý jeden, tak sme tu tak do 4 rána. A to nemám v pláne, takže... Hej! Kľudne s tými linkami, kanani. Veľký dík za suby donety a tak, ale link tam nemusí byť do piče. Čím na pohodu? Nie, určite nie. Čiže nesiel som si toho Conana, tak som sa tešil, že zahráme toho Conana, ale ja nechápem prečo. Ja neviem, čo sa mi teraz momentálne deje s internetom posledné 2 týždne. Ja keď sťahujem na Steame, tak mne to sťahuje normálne, že 5-6 mega, dáme tomu za sekundu, keď je proste ide dobre. Ale normálne, keď to dlho vyťažujem, tak on proste padne na 30 KB a resetne sa modem, alebo čo to je router. Proste ja, dojebe sa to. Ježiš, nechcel by som padnúť, fakt nie. Čo ti kabela? To píče, chudáka bezbranný. You're still fat. That's all appearances are. It's fact. Muscle, mate. Čajci. Počkaj, že to boli sánky, to bol človek, tak to si robíš piču. A ja sa im postaviť na feedloptu. Ale ako ten tým by som nerobil. Viem stať na feedlopte a s medicinbalom sa zahrať. Ty, koľko to je, či mi jebla. Ty kokos. Kamarát, ktorý mal ladvinu v piči isto. Ale píču. Tak to si robíš srandu. Čiže ja som kúkal film. Odporúčil mi to Jirkov brácho, Peťo. Dokonalá loupež sa to volalo. To je to nové s 50 centom a bolo to po piči. Za posledné, ty koko, ja neviem aký čas, ako najlepší film, čo som videl. Za posledný čas. Den of Thieves, to je ono. Po piči. Nech nevyskočí, prosím. Nech nepadne. Nech nepadne, choď do piče. Jak padne, tak vypínam to video. Nie. OK, neviem dokovať. Chúďa. Nepadlo, skočilo, ty si kokot. To je fakt ako rozdiel do piče. Jaké chúďavé to bol burger, ty si dobre jebnutý. Nič sa nestalo, odkráčal, no jasné. Hej no, zajazdy do piče z vlečky. Fú, mne je zle. Chúďa, prasa do piče. Ja mám posielať 200 bitov rest, aké plány dnes? CS-ko. Dneska hráme CS-ko. Nestiel som siahnuť Conana, pretože mi celý deň štrajkoval internet a mám siahnuť tých len 7 gigs. Len 7 gigs. Kde to je? Prosím, mám len 7 giga. Z Conan Exiles, takže nemôžem to ešte hrať. Oficiál to má, Herdin to má. Takže zahráme to najskôr zajtra. Takže dneska idem na 100% CS-ko a či v noci na niečo cvičíme, to netuším. Možno. Môže zastať a možno bude iba CS-ko. A možno previem 2 eseji a vypnem to a idem do piče.
Včera som kupoval, vieš čo, boli sme s bratrancom a bol som si kúpať výstroj na potápanie a šnorchlovanie, ty kokos. Ja sa teším jak blázen do piče, plutvy obrovské som kúpil, po piči okuláre, ty kokos, nejaké jeby. Šnorchel taký, ty koko 2-0, jebe im dneska. Šnorchel taký, ty kokos, že automatickú klapku to má takú, takže proste neexistuje, aby si sa nadýchol vody. Po pičovka. 300 € dostalo dokopy. A tam som kupoval aj opasok napríklad so záťažou, lebo my ak budeme v hĺbke alebo niečo tak ľahšie, ono sa s plutvami a s záťažou pôjde dole, keď pôjdeme niečo nejaký korál alebo nejakú rybu alebo niečo, vieš. Kedy brada dole? Neviem, asi jak pôjdeme ten deň. To je nejak malo na oblek? Ja som nekúpal oblek. Na 1,50 m predávajú plutve? Ty kokotko. Prečo si na pohodu? Čo, ja nemám rád festivály vôbec. Potiť sa tam jak skurvený kokot a medzi smradlavcami, tam by to vôbec. Ja som tam robieval, asi 3 alebo 4 roky po sebe som tam robil a jebe, to vôbec. To nie je môj štýl vôbec. Necítim sa dobre v takých veciach, kde sa pomaly nesprchovať nemôžeš, to jebem, to je hnus. Na záver, čo sa včera večer pozeralo po prípade čo dnes. Včera sme boli v kine na Quiet Place, to bolo, z začiatku som zaspával, ale potom sa to rozbehlo a bolo to popiči podľa mňa. A potom som prišiel domov a kúkal som ešte Den of Thieves, či jak sa to volá. Dokonal loupež s 50 centom a to bolo popiči, to bolo super. Diznámolocha je popiči, počuli ste to? Čo ti jebe? Ale všetci traja tam dali jak šéfovia, ja som skoro odpadol. Iné bomby. Inak ich, čo ti jebe, inak ho tam zrušili. Málo. Úplne mu naložili bremena jak kokot. Málo. Úplne mu tam najebali na chrbát. Gates pozade, nejaký link. Ale do piče, nechceme už kúkať, ideme hrať, do... Fuck. Vári spôsob 2. Čiže hneď na to klikneš, hej? Som rád, že na mňa jebeš rest. Do piče, zabudol som. Nedopustím, potom to dobre? Ale kokot mu to rukou rozjebal okno. This is my Ty, kokot, jaká kopačka. realita. Tak tebe jebe. Who the hell would want to smell like Africa? Počkaj, Vajdis tu bol nejaký link. Pardon, ukáž. Tebe jebe prijebaný, čo to nebudem kúkať takéto hodina, ty si idiot. Idiot 2, to je 4, nebudem tu kúkať určite. Jebe ti? Nebudem kúkať na Twitchi, kokot. Retardovaný idiot. Dík za tvoje 4, blbec. OK, koniec linkov, dobre? Pozriem 3. Prvé. Druhé. Je to trpaslík, čo ti jebe. Basketball nogой. На нахуй. Kokak sa rozbehol hneď po ňom. I hate black people. OK. Neklikám na linky, nechajte všetky pre seba. Díkes. Čo ti link chalani, plín. Chod do piči. OK. Keď bude náhodou niekto, že ho otravujú linky, stačí mi poslať tento link. Jak na neho kliknem nejakou náhodou, neklikám na ďalšie. Dík za 3 mesiace resub, čo je zarobené. Dík za vaše donaty a suby. Ideme hrať, dobre? Wake up with the active face. Pop 2 pills with Gatorade. Round my neck, yeah, gator face. Might pop your more on a later day, but I don't know. Young still gotta go with the flow. Bring a whole backstage. Tell her, tell me everything you know about life, then I bounce.